Vítajte na kvetinovej farme v Návojovciach. Prehúpli sme sa do druhej polovice júla a rozhodla som sa, že by som vám mohla urobiť čerstvú videoprehliadku. Začíname pri slaminkách. Tu máme krásny jemný mix, ktorý je v maslových tónoch, v rúžových. Tieto mám momentálne celkom prekvitnuté, pretože ich nechávam dozrieť na osivo, pretože si myslím, že by vás mohli tiež zaujímať. Takže by sme ich radi zaradili do nášho zimného predaja osív. Ideme ďalej. Tu máme papulky. Toto je odroda Butterfly. Sú to plnokveté papulky. Ešte ich stále zbierame. Na to, aby mohli ísť do kytičiek, tak musí mať papulka ešte na vrchu stonky takéto pekné zavreté púčiky. Vtedy má najdlhšiu trvanlivosť. Napríklad táto už je prekvitnutá, tu už by som do kytičky nedávala. Papulky ešte budú chvíľku kvitnúť a potom sa už budú musieť vytrhať, aby sme uvoľnili záhony pre niečo ďalšie. Tu vám ukážem, máme prvé dálie. Toto je krásna nová odroda s názvom Peaches and Cream, ktorú máme prvý rok. Tak sa na ňu teším, že ako bude vyzerať. Tu máme obrovský eukalyptus. Tento nám prežil už asi dve sezóny, takže je naozaj krásny. Tu vám môžem ukázať prvú foliovničku. Máme Lysianthus. Ten je už pekný. Už sa celkom tvoria aj púčiky. Tak dúfam, že bude čoskoro kvitnúť. Na okraji máme starčeky. Toto je odroda, ktorá má plný list, menej vykrajovaný. Volá sa New Look a toto je klasika, akú poznáme. Klasický starček. Je to krásna výplň aj do svadobiek. Veľmi rada dávam starček, ale nechávam ho ešte podrast, pretože on čím dlhšie bude rast, tak tým bude mať dlhšie stonky. A potom tuto na chodničkoch máme rôzne sadeničky. Napríklad toto sú rebríčky. Na tejto druhej strane máme opäť rebríčky. Potom sú tu aj krásne rimbaby. Napríklad tu. Potom sme vysievali aj náprstníky. To sú tieto. Týmto sa celkom pekne darí. Keď ešte trošku podrastú, tak ich vysadíme na záhon. Náprstník je minimálne dvojročka až viacročka, záleží ako sa jej darí. Preto ju treba vysadzať vždy na jeseň, aby mohla prezimovať a potom na ďalší rok zakvitne. Nekvitne prvý rok po výseve. Potom tu vám ukážem naše nádherné astry, na ktoré sa teším, pretože toto bude biela farba. Túto astru som si izolovala minulý rok a dúfam, že teda budú všetky krásne biele. Táto astra mala bujný rast, bola skutočne vysoká a taktiež má dlhé stonky. Takže sa teším, ako bude vyzerať. Mám tu tieto dva krásne záhony. Ideme sa pozrieť do ďalšieho foliovníku. Tu máme napríklad celozie, takzvané kohutie hrebene. Ešte len začínajú sa tvoriť kvietky, ktoré sú vhodné aj na sušenie. My ich dávame zväčša do čerstvých kytíc, pretože je to skvelá výplň k dáliam, tým, že tie kohutie hrebienky sú také celkom bohaté a dobre to vyváži dálie. Tuto máme cínie, je to odroda Oklahoma White. Trošku neskôr sme začínali s nimi, tak ešte len čakáme na prvé kvietky. Potom tam vzadu máme tiež eukalyptus, ktorý tu už máme pár rokov, tak je celkom košatý. Pôvodne som ani netušila, že bude až taký veľký, keď som ho sem sadila, takže asi budeme musieť presťahovať foliovník, lebo nám ho už o chvíľku prerastie, ale som rada, že sa mu tak pekne darí.
Ideme sa pozrieť do ďalšieho foliovníku. Tu máme kocúrika, ktorý chytá myšky usilovne. Tuto sú lizianthusy, ešte malilinké, ale už sa tvoria celkom aj púčiky na nich. A tu je nádherné ageratum. Na toto ageratko som sa veľmi tešila, pretože som si ho tiež izolovala. Je také jemnúko fialové. A zväčša býva ageratum také na modrale, modrofialové. A toto ma oslovilo tou farbou. Takže sa ho budem pokúšať namnožiť. A potom tu je výplň, volá sa Thallium, ak sa nemýlim. Ešte len začína dozrievať. Tvorí také červené guličky, je to taká zaujímavá výplň. Celkom bujne rastie. Tu je ukážka tej bielej astry, ktorú som vám ukazovala. Zo pár kusku som si dala aj do foliovníka. Môžeme sa ísť pozrieť von ďalej. Teraz mám toho veľa na ukazovanie, pretože takmer snáď každý záhon už je niečím vysadený. Už sa nám podarilo aj iskerníky povyberať, myslím si, že takmer na 100%. Tu máme vysadenú rudbeckiu trilobu. Sadíme ju trošku ďalej od seba, lebo vie byť dosť mohutná. Potom tu je gonfrena. Krásne guličky, ja ich volám aj ďatelinky. Sú dobré na sušenie, lebo sú také slamené. A máme ich v takýchto pekných farbách, ružovej, cyklamenovej aj bielej. Potom tento foliovníček, tu boli tiež iskerníky. Ten sme vysadzali iba minulý týždeň. Tu budú celozie. Vzadu sú ešte nejaké papulky. Uvidíme, či im bude dopriate zakvitnúť. A tu máme celkom pekné sadeničky Craspedie. Na druhej strane sú ešte astry. Astry vysadzame postupne dosť neskoro, ale oni dokážu kvitnúť aj v septembri až oktobri. Takže aj na tieto neskoršie mesiace potrebujeme pekné kvietky. Tuto mám tatarskú limonku, ktorú som vysievala na jar, takže zatiaľ tvorí ešte len tieto prízemné ružice, ale vyzerá pekne zdravo, takže kvitnúť by nám mohla na budúci rok, že budeme z nej zbierať. Vedľa nej máme ďalšiu trvalkovú limonku. Toto je limonka plocholistá. Neviem presne, či mala aj nejaký iný názov. Takto vyzerá. Je trvalka, takže takéto krásne trsy nám už robí, hádam, nejakých aj 3-4 roky. Potom tu máme nové limonky, ktoré sme vysadzali. Tiež trvalkové. A tuto je medovka, ktorú sme celkom úspešne zbierali od začiatku júla. Bola to taká celkom voňavá výplň do kytičiek. A tu máme vysadené nové sadeničky malých lupín. Lupina tiež kvitne až od druhého roku, preto sme ju vysadzali teraz pár dní dozadu, aby nám na budúci rok zakvitla. Vrátime sa ešte tu kúsok, pretože potom sa tam zabudnem ísť pozrieť, aby som vám to ešte ukázala. Tu máme Craspediu. Prvý rok sa mi ju konečne podarilo vypestovať. Mala som s ňou dosť veľký problém, vždy mi tie moje pestovateľské postupy pri nej veľmi nevychádzali. Takže sa teším, že konečne som to dokázala. Budeme ju aj sušiť, ale teraz si ju celkom užívam aj v čerstvých kytičkách. Tu máme nejaké dálie vysadené a tu by som sa chcela pristaviť pri papulkách. Takto my pripravujeme papulky na druhú vlnu kvitnutia. Keď papulku pozbierame, tak ju ostriháme na takýto, dajme tomu 10 cm kúsok stonky. A táto stonka
pekne obraší a ešte sa jej podarí zakvitnúť. Čiže získame v priebehu augusta ešte jednu takú trošku slabšiu vlnu papuliek. Oni budú o niečo nižšie než tá prvá vlna a pokiaľ ich nepoškodí hrdza, tak ešte sa z nich naozaj dá celkom pekne vyťažiť. Takže takto my ich zastrihneme a budeme sa teraz o ne starať. Budeme ich normálne polievať a budeme čakať, kým nám zakvitnú. Vrátime sa a ideme pokračovať v tomto našom trvalkovom políčku. Tu mi ešte padli oči na rebríček túžebníkový. Je vynikajúci na sušenie, má takú zvláštnu vôňu. Ja ho dávam tiež aj do tých čerstvých kytičiek, lebo táto žltá je naozaj výnimočná. Je taká zlatá, zlato-žltá. A je to trvalka, takže aj na okrasné záhony určite sa ju oplatí pestovať. Ideme ďalej. Vidím tu, tu máme dálie, ktoré sme vybrali ako nové odrody. Takže pomaličky testujeme. Tu už sa nám ukazujú aj prvé kvietky. Krásna, zlato-žltá. Tieto šky nekvitnú, ale tu vidím rúžovú. Môžeme sa ísť pozrieť. Rúžová loptička. Čo sa dálií týka, tak stále sa snažíme nájsť a hľadať nové odrody, aby sme každý rok mali tú ponuku niečím takú ozvláštnenú. A viem, že aj vy určite sa tešíte na náš predaj hľus, tak preto sa snažíme, aby sme aj vám vedeli tie dálie nejak rozmnožiť a postupne ich posunúť aj do vašich záhradok, lebo viem, že ste šikovní a dálie tiež radi pestujete. Tu máme už odkvitnutý, ale aj kvitnúci teda čistec a chodia naň tieto krásne dreváre. Drevár je najväčšia samotárska včela, ktorá na Slovensku žije. Je to taká až rarita, ale my sa môžeme popíšiť tým, že na tomto záhone ich máme vždy desiatky. Tu sú opäť dálie, vlastne aj v tomto záhone sú dálie. Toto sú také posledné výsadby dálií, ktoré sme ešte stihli urobiť. Tu sú maxi margaretky. Tento rok trošku skôr odkvitli, lebo zostalo dosť teplo. Takže už sú na ústupe. Potom tu máme nejaké hlaváčiky, tie budú tiež tak neskôr. Papulky malinké. A tu sú dálie. A tu už nám rozkvita rudbeckia triloba. Krásna slniečková žltá, obľúbená do kytičiek. Ste si ju často aj pýtali. A začneme ju už aj zbierať čoskoro, lebo je to taká do tých živých kytičiek ozaj veľmi pekná výplň. Dvojročka, tu vidím opäť klinček. Ten sme sadili, myslím, že už aj nejaké 2-3 týždne dozadu sadeničky. Tie sú tiež dvojročky, takže musia prekonať jednu zimu, aby pekne kvitli. Tu sú dálie, tam je ešte len hlina. Tu máme rimbabu, tu som stihla vyzbierať. Tam vzadu máme vysiatú mesačnicu. Tu sú nejaké írske zvončeky, také neskoršie, ale krásne zelené. Ešte ich nechám kúsok podrásť a už ich budeme zbierať. Tu boli margaretky, tu je opäť rudbeckia a tu boli klinčeky. Tu mám nádherný mix astier. Táto rúžová je úplne nádherná. Ale aj fialkové. Sú pomerne vyzbierané, pretože dneska som z nich viazala pomerne veľa kytičiek ráno. Našťastie rýchlo nakvitajú, tak ich je teraz celkom už vidieť. A tu vám ukážem. Sice už sú tiež na ústupe, ale takéto nádherné papulky. Vysiala som tento mix, ktorý nie je hybridný, takže budem odkladať semienka. Už sú tu nahodené takéto pekné lúsky.
A ak pekne dozrejú, budem rada, ak ich budem môcť ponúknuť v našom zimnom predaji Osiu. Tie farbičky tam boli naozaj všelijaké, od jemných až po síte, cyklamenové, rúžové, žlté. Takže som sama zvedáva. Neboli úplne vysoké, takže sme ich nemuseli ani podopierať, čo je pri papulkách problém, hlavne pri tých kvetinárskych odrodách. Tie papulky sa vedia veľmi rýchlo poprevalovať a potom sú tie stonky také pokrútené a nedajú sa použiť. Tu máme ďalšie astry. Toto by mala byť odroda balún, ktoré budú krásne plné. Táto lososová. Teším sa z nich. Ideme ďalej. Tu sú slamienky, taký mixik. Tieto sú také ohnivé, síte. Zbieram ich aj na čerstvo. Teraz v kytičkách začínajú tvoriť celkom takú podstatnú časť. Tu máme odkvitnutú rimbabu. Už pomaličky začína dozrievať na semienko. Tuto sú hlusky z večernice. Tiež by sme ju mohli už zbierať. Tu sú nejaké bodliačiky, tie nám ešte nerozkvitli. Tu je plnokvetá rimbaba. Tuto sme vyzbierali, ale tu vám chcem ukázať odrodu baja. Má peknú žltú farbu, taká žiarivá, také gombičky. Tak aj tá sa začne objavovať vo vašich kytičkách. Tu vzadu opäť mix astier. Toto by mal byť mix odrody Lady Coral. Pôjdeme sa teraz pozrieť na dáliové poličko. Na dáliach sme ju začali aplikovať vrecuška proti hmyzu. Takže už z diaľky vidieť pozakrývané kvietky. Ideme hneď od vrchu, pretože tu ich je celkom veľa rozkvitnutých. Tu mám aj jednu nezakrytú. Je to odroda Jovy Viny, ktorá je naozaj úžasná. Teraz zo začiatku sezóny je o mnoho tmavšia než na jeseň. Je to snáď najrovnomernejšia gulička. Vyzerá ako z vosku. A je aj celkom veľká. Takže Jovičko, podľa našeho žargónu farmárskeho. Toto je taký mixový záhon. Tu je nejaký golden scepter, nejaké oranžové. Teraz najbližšie nás čaká, čo sa týka dali, asi aplikovanie sieti. A taktiež budeme musieť urobiť ešte prebierku, pretože vidím tu aj nejaké problémové korene. Aj nám posielávate občas fotky, že aj vašim dáliam niečo je a nie ste si istí, čo máte robiť. Tak my robíme prebierku, povedzme, aspoň dvakrát do roka. A robíme to tak, že keď nájdeme nejaký koreň, ktorý nie je zdravý, tak ho odrilujeme a zlikvidujeme. Napríklad tento. By som povedala, že je nejaký moc zakrpatený a má pokrčené listy, takže tento korienok je určite kandidát na zlikvidovanie. Môžeme ísť ďalej. Tu je odroda Hamari Rose. Tá kvitla dosť skoro, takže sme jej už aj dosť pozbierali. Je taká jemná, pastelová. Takže do jemných kytičiek sa pekne hodí. Ideme dole. Tie kvietky, ktoré na daliach rozkvitajú, tak ešte stíhame celkom efektívne zbierať. Takže veľa takých rozkvitnutých ich momentálne ešte nie je. Na týchto už máme aj aplikované pekne oporné siete. Pri daliach je to nevyhnutnosť, aby mali oporu.